Príbeh na zamyslenie, semienko, ktoré nikdy nevyrástlo. Jeden úspešný podnikateľ zostarol a chcel svoju firmu zanechať v čo najlepších rukách. Nevedel, koho zo svojich podriadených si má vybrať ako svojho nástupcu a tak sa rozhodol pre jedno netradičné riešenie. Zavolal si do kancelárie všetkých potenciálnych šéfov jeho firmy a povedal: nastal čas, aby som vybral nového riaditeľa svojej firmy. Rozhodol som sa pre jedného z vás. Všetci zostali veľmi prekvapení. Podnikateľ im na to vysvetlil, čo od nich očakáva a čo rozhodne, ktorý z nich to bude. Každému jednému z vás dám jedno semienko. Jedno veľmi dôležité semienko. Chcem, aby ste ho zasadili a starali sa oň po celý nasledujúci rok. Po roku porovnám všetky vaše rastlinky, ktoré z neho vzišli a rozhodnem, ktorý z vás bude mojím nástupcom. Tak ako ostatní, aj muž menom Martin dostal takéto semienko. Prišiel domov a celý nadšený porozprával svojej žene príbeh o jeho šéfovi a úlohe, ktorú dostal. I hneď semienko nasadili a urobili všetko potrebné, aby rastlinka vyrástla. Martin poctivo semienko polieval každý jeden deň a čakal, kedy začne rásť. Kontroloval semienko každý deň, nič sa však nedialo. 3 týždne, 4 týždne, 5 týždňov prešlo a stále nič. Martin bol strašne sklamaný. Mal pocit, že totálne zlyhal. Prešlo 6 mesiacov a u Martina sa doma nič nezmenilo. Pochopil, že z tohto semienka už viac nič nevyrastie. Martinovi kolegovia v práci nadšene rozprávali o čarovných a rozmanitých rastlinkách, ktoré im začali doma v kvetináčoch rásť. No Martin nemohol v práci povedať nič. Pokračoval však v jeho polievaní a hnojení, či predsa len aj jeho semienko ešte nevyrastie. Konečne prešiel rok. Šéf firmy si dal zvolať všetkých vedúcich pracovníkov, aby zistil, ako sa im darilo. Martin povedal svojej žene, že sa prepadne od hanby, ak by mal ísť medzi všetkých kolegov s prázdnym kvetináčom. Jeho žena ho však povzbudila a povedala, aby zostal čestným a jednoducho mu povedal, čo sa stalo. Martin sa cítil hrozne. Bol to asi jeho najhorší moment v živote, ale urobil, ako mu jeho žena poradila. Vzal prázdny kvetináč do práce. Keď prišiel do zasadačky, bol uchvátený rozmanitými rastlinami, aké kolegom v kvetináčoch vyrástli. Boli krásne, rôznych tvarov a veľkostí. Martin položil svoj kvetináč na zem a mnoho z jeho kolegov sa mu smialo. Len zopár z nich im ho bolo ľúto. Riaditeľ prišiel do miestnosti a pozdravil všetkých. Martin sa snažil byť nenápadný a zostal vzadu. Povedal: krása, dopestovali ste nádherné rastlinky. Teraz z vás vyberiem jedného, ktorý sa stane mojím nástupcom. Zrazu si všimol Martina, ktorý stál vyplašene vzadu s prázdnym kvetináčom a nechal si ho zavolať. Martin zostal zhrozený. Bože, teraz zistí, že som zlyhal. Určite prídem o prácu, pomyslel si. Riaditeľ nechal všetkých posadiť okrem Martina a zvolal: predstavujem vám vášho nového riaditeľa. Jeho meno je Martin. Martin zostal v šoku. Nemohol tomu uveriť. Veď semienko nedokázal ani naklíčiť. Čože? Ako môže byť on nový šéf? Pýtali sa ostatní. Podnikateľ len spokojne odpovedal: pred rokom. V tento deň som vám dal všetkým semienka, ktoré ste mali zasiať, polievať ich a dnes ste mi ich mali priniesť. Lenže všetkým som dal uvarené semienka. Boli mŕtve. Nebolo možné, aby sa ujali. Všetci ste mi doniesli zdravé a krásne rastlinky. Keď ste zistili, že sa vám semienko neujalo, vymenili ste ho za dobré. Všetci, okrem Martina. Martin ukázal svoju čestnosť, odvahu a vytrvalosť, práve preto ho menujem za nového riaditeľa mojej firmy. Ak zasejete čestnosť, zožnete dôveru. Ak zasejete dobrotu, zožnete priateľov. Ak zasejete pokoru, zožnete veľkosť a silu. Ak zasejete dobrú a kvalitnú prácu, zožnete úspech. Preto buďte veľmi pozorní, čo dnes sejete vy, pretože to určí, čo v budúcnosti zožnete. Ak sa vám páči náš obsah, nezabudnite dať like a odoberajte kanál Dejiny sveta v skratke. Ďakujeme.